Čaute, tu je Horax a ja vás vítam pri ďalšej kapitole v Mafie 1. Uprlík, stanovište 1. Videá si na YouTube budú vychádzať, neviem, asi približne každý deň, možno asi jedno, alebo každý druhý deň asi jedno, lebo nestiham aj s učením a tak, no viete. No, rýchlo načítaj sa. Dobrý den, hoďte mě ke kostelu do downtownu, prosím. Dobre, ideme. Jediná nevýhoda v týchto misiách je, že nemôžeme zrazať ľudí. Čo je pri mne asi, budeme túto misiu robiť asi 200 krát, lebo... Aha, teta. Ujo, skoro som ho zrazil. Však preboha by mi ten starý vynadal, aby som išiel celé od znova. To by sa mi nechcelo. Downtown. Idem do protismeru, jak najväčší rebel. Ja idem normálne, páni policajti. Neumíte řídit? Dobre, tak ideme ešte raz. Dobrý den, hoďte mě ke kostelu do downtownu, prosím. Dobře, dobře. Ideme. Ešte raz, lebo... Ako vidím tohto retarda, tak... Som 200 metrov od nej a ona začne zjapať, že to je kráva. Nie, nie, nie. Dobre. Ideme. Budeme musieť počkať. Alebo ako moja vždy naposledy nakoniec. Ale neviem, či sa mi to teraz vydarí. Nevydarí sa mi toto, nestíham. A možno hej. Ale musím zdať toto, lebo sú tam policajti, na mape ich vidím. Môžeme ísť ďalej. Downtown. Toto je kostol, sa mi zdá. Moja najobľúbenejšia misia je Coura. Keď tam budeme behať po tých strechách. Potom pôjdeme do toho kostola. Skrátka. Sa bojím, že niekoho zrazím. Z druhej strany. Zastavte mi tady u schodu. Konečne. Děkuji. Tady jsou peníze. Jste volný? Nie. Potřeboval bych hodit k nemocnici Však do teraz Doláky. vystúpila, Žádný pýta sa, či problém. som nie som voľný. Fakt retard. Počkajte. Nastavenie. Fuck. Ježiš, to zase kde ideme? Hlboken. Do ryti. Au, jak to řídíte? No normálne. Snad se nebojíte. Nebojím sa. Chtěl jsem k nemocnici, ne do nemocnice. Promiňte. Au, jak to řídíte? Normálne. Mluvám se. Tak to riadím vždycky. Máme na to aj časomieru, to som nevedel.
Som Mafiu strašne dlho nehral, takže neviem, čo a ako. Som mu zapol asi po 3 rokoch, po 4. Ale buď ticho. Ahaha. Ty si kreten. Nemocnica. Sa dostaneš do nemocnice. Ale mohlo by to ísť trocha rýchlejšie, lebo ako vidím, tak... Konečne. A všimnite si, že to bude jedna baba a s ňou budeme mať deti. Tady to je! Zastavte mi před vchodem! To bude naša manželka v budúcnosti. A počúvajte, ako bude, akým to nám Tady rozprávať. máte peníze. To bude sranda. Teraz. To mám štěstí, že jste přijel. Potřebovala bych hodit Sara. na Central Island divadlu. Vemte to přes Juliano Bridge, ať jsme tam rychle. Jak si přejete? Vemte to cez Juliano Bridge a sme tam rýchle. Juliano Bridge. Nie, električka. A táto nepovie ani slovo. Lebo vie, že to bude moja budúca žena. Au! Vždyť vy vůbec neumíte řídit. To je logika týchto hráčov. Narazil som do steny. Se někdy utne. Do steny som narazil a hovno, nič sa aj nestalo a... Nepovedal ani slovo, troška som čekal to, ale ak to jezdíte. Nie, Zastavte! S vámi dál nejedu. o to čo bolo? To v pláne nebolo. Díky, tady máte peníze. No rýchlo. To mám štěstí, že jste přijel. Potřebovala bych hodit na Central Island divadlu. Vemte to přes Juliano Bridge, ať jsme tam rychle. Jak si přejete? Ale rýchlo, nemáme na to zase 2 dní. Ja som mu skoro zrazu, mal som kúsok od nej. Moja obľúbená hudba. Nie, moja obľúbená hudba je New York, kopíraci. Ha! Zase táto... Takto to som pohnojil. A nie. Ach jaj. Drift idem. Bertonis Autoservice. Moja obľúbená hudba. Zastavte mi tady u chodníku. Tady jsou peníze. Ďalší pasažier. Nashledanou. Čau. Ono tam ostane stať. Dobrý den, nehodili byste mě do Hobokenu k Pompey baru? Samozřejmě, nastupte si. Pompej bar v Hlbokenu. Odtiaľ sme teraz prišli, chodíme stále hore dole. Komu sa tam chce stále behať hore dole?
Niečo som mal v ceste, takže... Ja, jak to býva, vieš, vždycky. Bertonis autoservis. Dáme si skratku. Ja ako vždycky tu nepoznám celú mapu na spamäť, lebo ináč už som celú mafiu prešiel raz. Čo raz? Viacejkrát. No jasné. Pane řidiči, spáchal jste přestupek, budu vás muset pokutovat. Ešte ukázal na seba. Ja! Však jasné. Promiňte, pane. Dobře, pane, tady jsou peníze. Všimli ste si, že tam nič nemá nikdy. Ani žiadny papierik. To už nebude opakovat. Však jasné, keď tá hra bola vyrobená, keď som sa narodil v roku 2001, tak sa ani nečudujem. To keď sa zase rozštartuje táto kara, tak... Hlboken. Chodia sami policajti. Ideme našou najlepšou skratkou. Skratka, jak sa pá... 3... Pane, umíte zatáčet? Nebojte se. Au, řiditel, Jak to jedete? sorry, ale i mistr Tesar Nie. Si robíš srandu. Krista. Teď nemůžu. Mám tu ještě nějakou... Dobre, sme naspäť, takže teraz to dáme, ale pomaly. Nie, to im zdrhneme nejako. Jak to jedete? Promiňte. Oni idú za nami. Sú iní. Si trúfajú ako Sakra, suka. zabít. Hej. To jsem nechtěl. To ako čo? Neporušil som žiadny zákon. Tady jsou. Takže sme znova späť. Lebo ma chytili policajti, jak si mohli vidieť, lebo ako toto fakt, lebo tu sú policajti na každom rohu. Si ani nestihnete pozrieť na mape. Aby som sa zase Pane, umíte neprekrútil. zatáčet? Promiňte. Ako mám sa naučiť zatačať, keď idem dole kopcom? Logika mafie. Au, jak to jedete? Slovensky. A hlavně, že jsme v pořádku, ne? No nemyslím si. Prudká zatačka. Rally Dakar. A jsme tady. Zastavte mi u vchodu, prosím. Tady máte, drobné si nechte. Potřeboval bych hodit do Malé Itálie na parkoviště k obchodnímu domu. Vemete mě? Jasně, nastupte si. Ach jaj. Vemte to přes Giuliano Bridge a pak tunelem. To je nejkratší cesta. Cez Giuliano Bridge. Teď som viezol aj tú ženu. Čiže v Giuliano Bridge je ten veľký most. Bacha, nemám na to celý deň. To že ma netrafi. Au, co to děláte? Promiňte. Málem jste nás zabil. Sorry, ale i mistr Tesař se někdy utne. Asi tak. Kto ti za to môže? Říkal jsem po Giulianově mostě. Vy snad nevíte, který to je? Veľmi dobre viem, ktorý to je, ale ak si slepý, tak Au, málem jsem si vyrazil zuby. bodaj by si ich vyrazil.
Dal som si presne ten kurzor, lebo ako vidím, tak by sme to nevyšli potom asi ani keby sme chceli. Giuliano Street. To tam zase budeme musieť... Zpomalte trochu. Dělám jenom co umím. Ja nedržím ani plyn. Nemohl byste trochu zpomalit? Žádný problém. Tak. Čak mohol som ísť aj po tom moste druhom. Čo sa zdvíha. Ja aj do Little Italy chce ísť. Nezdá se vám, že jedete moc rychle? Možno Snad tak se teda. nebojíte. Snad sa nebojíte. Zpomalte trochu. Žádný problém. Snad sa nebojíte. Tam dal iný Nemohl odpal. byste trochu zpomalit? Nie, nemohol. Snad se nebojíte. Chceš tam byť na čas a ja mám trocha spomaliť. Že to je tento rozum. Chcel by som tam išiel na čas, ale chcel by som aj spomalil. Tak ako mám ísť? Pôjdem na čas, ale musím spomaliť. To by som nestihol, keby som išiel 40-kou. Keď idem 40-kou, to ide pomaly. Pošiel by som tam a za 20 sekúnd by mi vypršal čas. Little Italy. Místo ľavej. Jsme tady. Zastavte mi na parkovišti. Tady máte peníze, zbytek si nechte. Takže túto časť tu končí. Tak uvidíme sa na budúce pri ďalšej časti Mafii alebo pri inej hre. Čaute.